V tomto videu by som sa rád pozrel ešte na generovanie náhodných čísiel pomocou C. Napíšeme program a budeme ho generovať pomocou funkcie RAND, ako sme robili už aj v programe Hádaj na čo myslím. Tak skúsme najskôr začať písať program, to znamená chceme inkludnúť nejaké tie knižnice, určite tam musíme mať knižnicu pre štandardný vstup a výstup, Určite potrebujeme mať štandardnú knižnicu, pretože tam sa nachádza funkcia randoms, myslím. A určite potrebujeme knižnicu časovú, pretože určite budeme používať čas. No a teraz napíšeme main funkciu, čiže hlavnú funkciu in main void. takýto to má predpis a následne by sme sa mali zapodievať samotnou tou náhodnou funkciou. Poďme sa teda na ňu pozrieť, ako je definovaná v, v, na internete. Pozrieme sa, ako sme ju našli na internete aj minule. Ako random a srand sa používa v c a vracia nám integer, kde vygeneruje nám náhodné číslo medzi 0 až random max a random max je nejaká konštanta, ktorá sa síce môže e, meniť v závislosti od implementácie a možno i operačného systému a možno aj od toho, že aký prekladač používame na to, aby nám to naše c preložil na tie jednotky a nuly. No a vieme, že potrebujeme standard IO a standard lib križnicu a funkcia sa nazýva RAND. No ale keď byže používame niečo takéto, tak nám vždy vygeneruje rovnaký, rovnaký, výstup, keď by sme opakovali takýto program. Preto to, čo potrebujeme, mu najskôr dať nejakú pseudo náhodné čísla pomocou tohto, tejto funkcie esrand a na to potrebujeme aj knižnicu časovú, pretože čas sa vždy mení, tak tú náhodnú sekvenciu čísiel, na základe ktorej on bude generovať naše náhodné čísla, budeme robiť pomocou času. Takže určite budeme potrebovať funkciu sRand, takže tu si skopírujeme sem a určite budeme potrebovať to náhodné číslo. A to náhodné číslo vieme, že nám vracia integer, to máme tu napísané, že je to integer a funkcia, ktorá je random, ktorá sa volá rand, a neberie žiadny argument. Keď je to void, tak to je ako prázdnota, tak nám neberie žiadny argument vstupný taká funkcia. Tak int náhodné číslo rovná sa rand. No a poďme toto náhodné číslo okamžite vypísať. Čiže nespravíme nič iné ako program, ktorý nám bude vypisovať toto náhodné číslo. To znamená, chceme sem dať percento i a tuto bude to naše náhodné číslo. A tento program nám nebude robiť nič iné, len vypisovať nám jedno jediné náhodné číslo. A skúsme vždy dať aj nový riadok. A keď tento program spustím, tak nám vypíše číslo 10847 ako prvé. Druhýkrát nám vypíše 10890, potom 897, všetky sa blížia k tej 10 000, neviem z akého dôvodu, možno kvôli tomu, že, že ten čas sa nemení možno dostatočne až tak rýchlo. Dobre, no ale skúsme teraz iné číslo, skúsme teraz... Skúsme teraz niečo iné. Skúsme teraz vygenerovať číslo, ktoré bude povedzme v rozsahu... Uh, skúsme vygenerovať číslo tu, ktoré bude v rozsahu od 0 do 100, že? Pretože táto funkcia rand, ako sme zistili, tak nám generuje určite číslo od 0 do toho rand max, že? to sme sa dočítali tak, kde tu, že nám to vygeneruje pseudonáhodné číslo od 0 do rand max, kde rand max je aspoň 32 768. No a keď my chceme vygenerovať číslo od 0 do 100, tak by sme mali toto tu číslo podeliť nejakým spôsobom tak, aby to bolo od 0 do 100. A to, čo my reálne hľadáme, je zvyšok podelení. Hej. A ja keď podelím 100 tak zvyšok po delení 100 jednotkou môžu byť akékoľvek čísla medzi 0 až, až 100. Že? Napríklad, ak by som mal, ja neviem, 3800 deleno 100, tak výsledok je 38 a zvyšok je 0. Že? Ak by som mal 3852, podelím to 100-mi tak výsledok je 38 a zvyšok je 58. Že? Ak by som mal, ak by som mal uh, 3899, podelím to s Tomy, tak výsledok je 38 a zvyšok je 99. Že? Vidíme, že ale ak by som teraz dal 3900, deleno s Tomy, výsledok bude 39 a zvyšok musí byť 0. Že? vidíme, že v tomto tu prípade, keď delím stovkou, tak zvyšok môže byť medzi 0 až 99. Že? Keď by som delil 100 jednotkou, tak zvyšok môže byť niekde medzi 0 až 100. Vždycky, keď hľadám číslo v nejakom rozsahu, tak musím dať o jedno viacej. V tak, takto nám teraz bude vygenerovať čísla od 0 do 101. E? Vždy sú to nejaké náhodné čísla od 0 do 101. Dobre. A čo ďalej by sme mohli spraviť? Ďalej by sme mohli povedzme vygenerovať tie čísla v, nejakom, v nejakej, nejakej postupnosti, to znamená v nejakom cykle. Povedzme, že chcem vygenerovať 5 náhodných čísel, že, keď chcem vygenerovať 5 náhodných čísel, použijem ja na to e, funkciu for, tak for int i rovná sa 0, že, a chcem to mať, e, chcem ich mať 5, takže musím byť menší ako 5, vidíme i plus, plus a teraz všetko, čo napíšem do tohoto, tak mi bude vždy vygenerovávať, tak, tak sa mi toto zopakuje, že? Tak skúsme sa pozrieť, koľko náhodných čísel mi vygeneruje teraz. No a máme 5 náhodných čísel, 82, 26, 91, 90, 40, že? Vidíme, že teraz takto rýchlo za sebou mi dokázal vygenerovať 5 náhodných čísel, že? Začal som počítať na nule, bol som vždy menší ako 5 a po každom cykle som pripočítal jednotku k našej premenej i. Tak. Čo keby som ale chcel spraviť niečo také, že by som nechcel byť od 0 do 100, ale od 0 do 1. Hej? Povedzme, že by mi mal vygenerovať od 0 do 1. Všimnime si niečo takéto. A keď dám F9, tak mi vygeneruje samotné nuly, že? Prečo mi vygeneruje samotné nuly, keď by som chcel číslo medzi 0 a 1? Vygeneruje no, vygeneruje preto, že keď ja delím jednotkou, tak zvyšok podelení vždycky musí byť 0. Že? To znamená, keď delím napríklad 28 a zv delím zvyšok, hľadám zvyšok podelený jednotky, že? tak 28, 28 deleno 1 je 28 a zvyšok je 0. Že? Keby som delil 38, a hľadám zvyšok podelený jednotky. Tak 38 deleno 1 je 38 a zvyšok podelení je 1. Že? Možno do stovky? Keď chcem hľadať zvyšok podelený do stovky, tak je, tak je dobré takto. Ak chcem hľadať nejaké náhodné číslo medzi 0 a jednotkou, tak teraz mi to vygenerovalo do stovky a nakoniec to náhodné číslo ja môžem teraz podeliť uh, tými stomi. Že? Ale nemôžem spraviť niečo takéto, pretože jednak ten print f chce, aby e, to bol integer tomto tu, ale keď ja podelím s tomi, tak to už bude samozrejme float, lebo to nebude bez ozvyšku. Že? Bude, to, bude to desatinné číslo, takže všimneme si, znova to budú sa menúť. Takže musím teraz spraviť v tom programe dve veci. Ako prvé musím tu namiesto tohoto tu napísať percento f, a stále to nepôjde, teraz tá modula 0,000, pretože toto tu je integer, on to podelí integerom a výsledok musí byť integer a ja ho teraz iba reprezentujem ako float. Na to, aby to naozaj výsledok tejto operácie, integer, deleno integer, bol float, tak jedna z tých vecí musí byť float. A to poviem tomu počítaču, tomu programu tak, že poviem v zátvorkách, na chvíľku prosím ťa, ty toto tu náhodné číslo reprezentuj ako float. A teraz, a teraz tam mám ešte nejakú chybu, ktorú neviem aká je. Aha, mám tam chybu, pretože tu mám stále percento jedna, takže ja musím ísť do 100 jednotky, že? No a teraz už mám naozaj náhodné číslo medzi nulou a, a jednotkou, ak by som chcel na viac desatinných miest ako na dve, že? Tak čo musím spraviť? Tak povedzme, že chcem na tri desatinné miesta, tak tu zrejme musím dať, že do tisíc jedna a tu, idem do tis tu budem deliť tisícko. A teraz mám na tri desatinné miesta. Keby som chcel na celých šesť desatiny z miest, ktoré mi zobrazuje. Tak zrejme to musím deliť miliónom, že? Aby to bolo na celých šesť desatinných miest. Uh, je to náhodne, že na som konci sú sa menuli, alebo som zabudol dať ešte jednu nulu. Asi som zabudol dať ešte jednu nulu, tak skúsme ju tam dodať. A už ju tam máme, že? Tak, vidíme, že som schopný vygenerovať čísla medzi 0 a jednotkou, i keď táto sa mi nepozdáva, dajme to, to takto, toto vyzerá toto vyzerá byť lepšie, ale mne sa páči v skutočnosti iba na, na dve desatine miesta, takže dajme 101 a podielme to stovkou. A ak veľmi chcem, tak to vypisovanie môžem, môžem trošku vykrásniť, keď dám bodka 2, tak to bude zobrazovať na dve desatiny miesta. Super. A ja na základe toho, že on mi dokáže vyrobiť Takýmto spôsobom náhodné číslo na dve desatiny miesta dokážem robiť, dokážem robiť diví. Povedzme, že by som chcel, aby som sa rozhodoval náhodne, či pôjdem na sever, juh, východ alebo západ. Že? Či pôjdem na sever, juh, východ, a východ alebo či pôjdem na západ a budem sa rozhodovať náhodne. Akým spôsobom náhodne sa môžem rozhodovať? No, vygenerujem číslo, povedzme, povedzme, medzi 0 a 1 alebo medzi 0 a 100 a keď to náhodné číslo bude povedzme, medzi 0 až 25, tak pôjdem na východ, že? na východ, keď moje náhodné číslo, alebo pôjdem na sever, keď moje náhodné číslo bude medzi 0 a 25, Pôjdem na, na juh, keď moje číslo bude medzi 26 až 50. Pôjdem na východ, keď moje číslo bude medzi 51 až, až 75. A pôjdem na západ, keď moje náhodné číslo bude medzi 76 až, až 100. Čiže pokiaľ si ja vygenerujem takéto náhody, tak ja, pokiaľ asi vygenerujem nejaké náhodné číslo a pokiaľ to moje číslo bude v takýchto nejakých intervaloch, tak buď raz pôjdem na sever, na juh, východ alebo západ. Skúsme spraviť taký program, ktorý nám náhodne povie, že kam chcem ísť. Takže ako prvé potrebujeme vygenerovať to náhodné číslo a to náhodné číslo vygenerujeme vlastne takýmto spôsobom. A tento for už nepotrebujeme, tak skúsme to spraviť ešte raz, že toto zmažem a idem vygenerovať náhodné číslo od 0 do 100, čiže to, čo mám spraviť, ja spravím rovno, ja spravím čo, ja spravím int uh, náhodné číslo rovná sa rand a zvyšok podelení 101 okay. toto mi určite vygeneruje náhodu od 0 do 100 a teraz sa budem pýtať, že ak náhodné číslo je povedzme menšie alebo aj rovné 25 pretože keď je náhodné číslo môže byť menšie ako 25 a keď je menšie ako 25 tak musí byť od 0 do 25 tak ideme na sever tak tam vypíšem print f vypíšem mu sever dajme nový riadok Dobre, potom poviem else if, inak ak je náhodné číslo väčšie ako 25, že, že potom je väčšie ako 25, že to je táto, ale zároveň a zároveň to číslo musí byť menšie ako 25, čiže to náhoda náhodné číslo musí byť menšie ako 50, že musí byť menšie ako toto číslo. Je tam rovná sa, že tam takýto interval. Tak vtedy máme ísť na juh. Takže vtedy ideme na juh. A poďme aj na nový riadok. A znova else if. Ak to náhodné číslo je väčšie ako 50 a zároveň to náhodné číslo je menšie, rovné 75, že to je toto. Keď je väčšie ako 50, tak to môže byť jedine 51 až 75. A vtedy máme ísť kam na východ. Tak skúsme ísť na východ. A tak. Poďme aj na nový riadok. A mohol by som dať else, pretože to, čo jediné mi zostane, je západ, ale skúsme dať else if náhodné číslo väčšie ako 75 a zároveň náhodné číslo je menšie ako 100, tak vtedy máme ísť na západ. Že? Tápad. Poďme ešte aj na nový riadok a spravím, že else len tak pre istotu a pri else poviem, že print idem do neznáma. Tak. Táto situácia by zrejme nemala nastať, ale skúsme niečo takéto Bude program spustiť a program je spustiteľný píše mi že ide na západ ide na sever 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 stále ide na sever to je zaujímavé a už ide na juh poďme na to skúsme skúsme teraz sa pozrieť aké to číslo v skutočnosti to náhodné je a na, na základe toho sa pozrieme že či to robí správne printf tá naša náhoda Uh, je. Integer, takže percento i dajme. Poďme aj na nový riadok možno dvakrát. Uh, mám spraviť mám dať, že náhodné číslo. že Tak a teraz sa na to pozrieme. Náhoda je 41 a ideme na juh. Náhoda je 41. Takže pôjdeme sa pozrieť. Náhoda je menšia ako 25 nie je. Takže toto sa nevykoná. Náhoda je väčšia ako 25? Áno. A je zároveň náhoda väčšia ako 50? Áno. Takže sa vykoná toto. Že? Takže sa vypíše juh. Vypísal sa nám juh? Vypísal. Že? Potom je náhoda väčšia ako 50? Nie. Takže už toto ani nekontroluje. Je náhoda väčšia ako 75? Takže toto už ani nekontroluje. Že? No a inak toto nezbehne, pretože už sa vykonalo toto. Že? Uh, super. Skúsme teraz znova. Náhoda je 90. A náhoda je 90. Takže teraz je náhoda väčšia ako 20, menšia ako 25, nie je menšia ako 50, nie je väčšia ako 75, áno. A je menšia ako 100, áno, preto sme išli na západ. skúsme ešte raz. Je náhoda väčšia ako je náhoda 41, takže sme išli na juh. Skúsme ešte inú náhodu, je 58. Že? Skúsme sa na to pozrieť. Sme 58 a ideme na východ. Že je menšie ako 25? Nie, takže toto sa nevykonáva. Je náhoda väčšia ako 25? Áno. Ale je zároveň menšia ako 50? Nie je, že preto toto sa nevykoná. Je náhoda väčšia ako 50? Áno. A je zároveň menšia ako 75? Áno. Keďže sú obidve podmienky splnené, tak sa vykoná táto tu časť a ideme na východ. A potom toto je nesplnené tak a dokázali sme takýmto spôsobom zistiť, že či mám ísť na juh, alebo či mám ísť na sever, na východ, na západ.